Nakúpiť half price. Bereme si košík. Minimálne jeden treba, ale väčšinou skončíme pri 2. Dnešná úloha nakúpiť sú letné kúsky a nejaké základné kúsky, lebo mám vždycky niečo len extra v šatníku, ako som ja. Takže hľadáme, uvidíme, jak nám to pôjde. Toto vyzerá super. Hovorím o základných kúskoch a mne, čo sa najviac zapáči, je proste takáto tigrovaná sukňa, hej? Takže proste ja nemám oko na základné kúsky. Čo povieme? Asi tie prvé skôr, čo? Takáto sa mi tiež páči s tou čipkou dole, taká lesklá. Ideme okolo kabeliek a inak tu, čo sa týka kabeliek, ja musím odvracať zrak, aby som si za každým nejakú nekúpila. Najkrajší letný trend podľa mňa aký je, a ja už som si ho minulý mesiac kúpila, sú tieto šatky. Fitček. Na krásnu letnú pokožku. Peeling. A tu je z čoho si vyberať. Tieto sa mi páčia strašne, už na nich pozerám tretíkrát tu na, ale nie sú moje veľkosti. Toto sú tak pohodlné kráťasy. Ešte sa do toho trošku musím opáliť, ale vyzerá to tip-top. Sú fakt také stretchy, sú veľmi dobrý materiál. Určite berem. Pri tomto tričku som taká pol na pol, lebo ono je dlhšie, je asi po táde, ale ja som si ho zastrčila, lebo ten stred má byť taký, že skúžuje, ale neviem. Možno ešte s kabelkou. Mimochodom aj tú kabelku mám odtiaľto. Neviem, podľa mňa mi nelichotí také veľké tričko. Neviem, cítim sa v tom veľká proste. Asi nie. Táto blúzka má také nádherné viazanie vzadu. A potom tu máme takú satanovú sukňu s čipkou. Teraz som to ešte takto zahla dovnútra. Aj takto to vyzerá fajn. Tento outfit sa mi najviac páči. Vážne. Toto beriem. Nakúpené máme. Jedna taška. Druhá taška. A môžeme ísť. Spokojní obidvaja s nákupmi. Tieto si beriem na cestu. Ešte malá vsúka, dáme si taste test. To sú vlastne peel off gummies. To je také mini. Veľmi dobré. Dúfam, že sa vám tento vlogík páčil a vidíme sa o mesiac.